Bratisky, Žilina vyhrávam, nepijem, nefajčím, chodím pekne oblečený a ja si vás prosím, aby ste ma dali na internet, aby celé Slovensko videli. A teraz vám peknú zahrajem. Dobre. Zatancuj. Biela rúža rozkvítala, môžete pani, keď som jak vám chodieval do okienka, do vašeho, všimujte som sa pozeral, do okienka, do vašeho, všimujte som sa pozeral. Dobre, nie? Riadne. Dobre. Chcel by som jedno, aby ste mi nahrali. Odkaz na internet. Tak, mladý pán, ďakujem veľmi pekne. Pre fanúšikov. Pre fanúšikov, aj pre Ženčanov, aby dobre vyhrali fotbal a dajte si ma na internet, dobre? Dobre. Ďakujem veľmi pekne. Majte A sa. dovidenia. Veľa šťastia.